Básen z roku 1849, ktorá je aktuálna v súčasnosti tak, ako nikdy potom. Aktuálna pre Slovensko, pre Slováka, aktuálna pre celý svet. Báseň od Janka Kráľa, ktorého nám systém dnešný možno aj zruší, ako zruší nášho Ľudovíta Štúra, Štúrovcov vôbec. Janko Kráľ, Duma dvoch bratov. Ide povesť veľká z ďalekej krajiny. Striasajú sa svetom rozľahlé končiny. Od západu slnka k temnému východu. Hýbe sa celý svet k divnému prerodu. A tí páni rodom uvidiať znamenie, trasú sa, bo tu je svetov vykúpenie. Celý svet je v boji a Slovák sa bojí. A Tatra sa hanbí už viac byť v pokoji. A čo ty, Slovensko? Čože si ty za kraj? Či na tvojich vrškoch nevyrastal šuhaj, čo by s bratom Váhom spustiať sa, ak strela dolu po rovinách hľadal nepriateľa? Či je chlapstvo blato a baby parobci a Tatra nič inšie, len kopec na kopci? Hej, povesť veľká letí cez kraj tmavý. Blíži sa pohroma od Veľkej Moravy. Krajina sa trasie, čo sú to za vtáci? Nebojte sa, chlapci, veď sú to Slováci, bratia naši drahí, naša krv krajania. Jestli neveríte, tu máte Hurbana. On ide popredku, s ním statní junáci. Naňho hladia všetci úprimní Slováci, bratia Srbi, Česi, celý slávský národ, vraj vykúpi Tatru a jej otrocký rod. Slovák smutne myslí, keď ten čas spomína. Nešťastná to bola, pán Hurban, hodina. Keď ste po prvý raz do krajiny vrazili, vtedy sa nad vami osudy vršili. Čože vám, ako vám, za tými horami? Ale bratia naši vnitre pochytaní. So šulekom našim holubím, čo bude? Vrah rodín slovenských sedí v strašnom súde. Teraz poznávame ešte len tých vtákov. Čo sa môže čakať od takých podliakov? Počuj, Bielohora, kraj až hen k Liptovu. Pozri k tomu hniezdu, tam k Leopoldovu. Počuj, Vách, Hron, Ipeľ, všetky slávne strany. Vaši bratia verní sú vám povešaní. Počuj povesť strašnú, potupnú vrahovi. Ak svet za zásluhy platí Slovákovi. Toto je tá pravda, toto je tá miera, ktorou svet odprvu Slovákovi merá. Toto je susedstvo, rovnosť, zväzok starý. Hampte sa vy, pyšní, odutí Maďari. A ty, slovenský rod, potúpený v svete, buď pyšný na tieto dve tvoje obete a súd z toho tvojich susedov nahotu, s kým si mával dosial na svete robotu.